daj sa na chrbát. Takže poďme bedrový klb. Najprv pôjdeme, prvý pôjde cez koleno, druhá pôjde trakcia cez stehna, čo bude pomáhať telom. Ďalšia bude trakcia 10-10 a potom bude trakcia celá noha kolmo. Už ešte potom aj prepíme teda. Prvé pôjde cez koleno, nohy si dá rovno. Ja si jeho nohu položím na moje rameno. Ruky buď budú mať na bruchu, je najlepšie. Položím si. Úplne sa musí uvoľniť. Noha v pravom uhle. Tu zase malikovou ranou sa dostanem čo najviac akoby na stehnú kosť, aby som prešiel cez sval, aby som bol na kosti. A tak tu som na kosti, tak robím nádych, výdych, robím do trakcie, a keď mám úplnú trakciu, doťuknem. A ja odberiem, doťuknem. Dobre, tak ďalší. Budem bedrový klb cez nohy. Chytím si vlastne ako keby tesne nad členkom medzi nohami. Koleno musí mať 100% uvoľnené, nesmiem mať hypermobilitu. Ak má hypermobilitu, to koleno si mierne pridržiavam do hora. Držím si to koleno a idem nádych, výdych, teraz nohami, doťuk. Dobre. 10-10. Ideme trakciou na hlavne za celú na bedrový. Zodvihneme 10 stupňov hore, 10 stupňov do boku a 10 stupňov rotácia. Chytím si pod členok, upnem, nádych a výdych okolo. Potiahnem. Potom pôjdeme ďalšiu, pôjde rovná. Vlastne nedržte za členok pod. Uvoľniť, tu si zistím túto rotáciu, či má nohu voľnú.